Nazan. Nazan. Dlouho spíš. Vstávaj. Nazan. Bože, bože, spí jako zabitá. Kde je Haldun? Išel za otcom? Aj Berfin išla babka. Dobre. Mamina stále spí? Áno, srdiečko, spí. Škola ti ide dobre, chlapče? Áno, otec. A na sestru dávaš pozor? Áno, dáva. Fajn. Neunavuj sa zbytočne, Pala. Deti sú, chvala Bohu, v poriadku. Mami, čo povedal doktor? Zajtra má vyšetrenie. A potom? Stent. Spravia mi stent. A potom prídeš domov? Prídem, moja. A potom ťa od veľkej lásky až zjem. Prídeš domov a začneš s dietou. Dobre, Pala? Poď, Gockovi, dievčatko moje. No, poď. Hop. Lásky moje. Já si mým, prosím tě, nemusíš...